Lebo my ženy nemáme to, čo máme mať a máme to, čo nemáme mať. Ja vám hneď poviem, obočie. Ja sa ráno zobudím, ja nemám. Ja 15 minút tam s Pythagorovou vetou, kružidlom si kreslím, aby som mala rovnaké. Chlapi tento problém nemajú. Celulitida, ľudovo povedané pomarančová koža, ja mám takú, že by som narobila fresh pre celú armádu. Chlapi nemajú. Hej? A potom majú chlapi? Ako ktorí? Som rada, že sme sa už posunuli aspoň v tomto. Ale naozaj, že my potom hľadáme to sebavedomie a už skúšame všade. A ja, však sa pozrite na mňa, vidíte, že ja som veľké dievča? Krv, mlieko, ešte niečo navyše. Aj som hľadala to sebavedomie. Vy si myslíte, že ja ho mám, ale ja som teraz stiahnutá jak Tutanchamon. Vy nevidíte nič, hej? Sťahovacie pančušky. Ja som si myslela, že mám problémy so štítnou žľazou, čo mi tak oči vyskakovali. A to tie sťahovacie pančušky. Ja som stiahnutá, ale to, keď som že doma na voľnobeh, to sa hýbe. To sa hýbe, to vyzerá, že ja v kuse tancujem vaka vaka, hej, normálne od pol pása dole Shakira na kokaine, hej, to normálne to stále musím zastavovať a potom sa pozrieš ešte na internet, tam chlap dá žene po zadku, nič sa nepohne, mne dá šporiti, druhá polka ti dá, že high five, kámo.